Dnes je deň duševného zdravia. Poďte sa pozrieť, ako to u nás dneska vyzeralo. Ahoj, tak chcem sa ťa spýtať, čo ti pomáha, keď máš zlý deň? Tak porozprávať sa o tom s maminou. To ti pomáha, super. Áno, ona mi pomôže. Ďakujeme. Môj tip je taký, že keď máme zlú náladu, tak podľa mňa by sme si mali zašportovať, zahrať si futbal s kamarátmi a tak. Dnes ma potešilo, že som Kláru stretla na stanici a že ma čakala pred školou. A dnes nás potešilo, že v obchode mali naše kúkisky, také obľúbené, tak sme radi. Takže o svoju psychickú pohodu sa starám, takže chodím rada športovať, chodím do fitka, rada sa stravujem zdravo a tak. Ahoj, tak povedz mi tvoj tip na dobrú náladu. No, keď je víkend a idem domov a budem s kamarátmi vonku. Môj tip na dobrú náladu? Idem s kamarátkami na nákupy. Čo ti pomáha, keď máš zlý deň? Keď mám zlý deň, mi pomáha, že sa stretávame s kamoškou a ideme spolu na kávu alebo niekam sa prejsť. Keď mám zlý deň, tak ma poteší, keď idem po škole na kone alebo sa s niekým porozprávam. Ako by si pomohol kamarátovi, keď vidíš, že sa necíti dobre? No, tak by som sa ho prvé opýtal, že čo mu je a keby mi povie, tak by sme to spolu nejak vyriešili, že aby sa cítil lepšie. Dnes si na našej škole pripomíname Svetový deň duševného zdravia. Je veľmi dôležité, aby sme sa venovali aj týmto témam, pretože deti to veľmi zaujíma a je nesmierne dôležité sa starať nielen o svoje fyzické, ale aj duševné zdravie. Taktiež je veľmi dôležité to riešiť systémovo, aby to neboli jednorazové aktivity, ale vlastne, aby sme sa tomu venovali každý deň. Ako tak vnímam, deťom sa aktivity veľmi páči a verím, že zachováme túto tradíciu. Čo nám robí krajší deň? Káva.